narúbali a napílili Kupko s Mačkom hromadu dreva a nakládli velikánsku vatru. Polená praskali, plamene šľahali až povyše stromov a iskry vyletovali rovno na nebo a miešali sa s hviezdami. Hľaď, matko, rečie Kupko. Plamienky, ej, veď vidím, poďme si aj mi zakrepčiť. Juhu! Ej, nieže tak, matko. Ešte by si nás nebodaj dokrvavil. Poďme mi radšej vatru preskakovať. Zle si si krok vymeral, rečie Kupko. A tak preskakovali a cifrovali a bolo im na duši veselo. Lenže v ohnisku kvočal jeden nespokojný uhlík, ktorému Kupko zahasil širákom plamienok. A tak keď sa Kupko znovu chystal k úskoku, uhlík vyfrkol a... Joj, Kupko! Ale je z teba fajný tanečník. Čuduje sa Maťko. Horký je fajný, keď mi gate horia. Dobre je, zahasili sme. Neboj sa, dieru nevidno, veď je tma. Utešuje Maťko. Tá jeme domov. Kupko, veďže nie tak. Podaj, žeťa. A kdeže máš ucho? Ktorú? Pravú či ľavú? Na ihle. Podaj, žeťa. Drž, Maťko. Počkaj. To musíme podložiť inším. Aj, veď je tu tma. Nevidím našitie. Tak sa vráť! Veľkú nici si navliekol. A kdeže nám je ihla? Juj! Aj ihla sa našla. Hotovo. A tak tam sedeli celí smutní a hútali až vyhútali. Na to treba babskú ruku, vraví Maťko. Nech ťa lesné žienky pozašívajú. A tak teda zavesili nohavice na plot a políhali si spať. A ráno... Fíha...